Áno, na TikTok. Čaute lidi, u nového videa, dneska si ideme zakopať, tu z loptičku. Páči? Poďme tam, radšej. Akože, to máme. Môžeš teraz robiť? No. Že tu je môj brat. Akože nechce sa odhalovať. No nechcem. Ale niekedy sa odhalí na tá video. S tvárou. Už nebudú tak veľa vychádzať. No, keď budem mať tvár, tak budem vychádzať každý deň videa, aspoň 10 videí. Bo s tvárou je to proste s tvárou. Sa to viac baví. No dajte môjmu bratovi follow, aj mne môžete. Follow za follow stále je. A like za like možno bude tiež. A takže, tak. Máte jedinú šancu ma vidieť. A kto mi dá iba follow. Tu máte, aha, tuto máte jeho tvár. To vypadá trošku. Trochu vidieť. Trošku. Ja sa ešte odhalovať nechcem. Mňa to ešte nepríde príjemné. Takže tak. Takže tu si kopeme a to je všetko nového videa, takže ču.